Dneska je vlastne deň festivalu, ktorý je organizovaný 2 tímami. Je to jeden tím z gymnázia Mateja Hrebendu v Núšti a druhý tím je tím z manchesterskej školy Two Trees Sport College. A vlastne dostali sme sa k spolupráci s touto školou pred 2 rokmi, keď Britská rada vyhlásila súťaž, kde sme mali vlastne možnosť získať svoju dvojičku vo Veľkej Británii. No chvála Bohu, boli sme jedni z tých škôl, ktorých vybrali a získali sme vlastne nový kontakt a nových priateľov z Manchesteru. Pred 2 rokmi zástupcovia školy, teda pán riaditeľ a 2 vyučujúci telesnej výchovy prišli do Hnúšte s tým, že sme my potom vlastne následne v júni cestovali do Manchestera, aby sme vlastne rozprávali a prediskutovali možnosti spoločnej spolupráce. No a dneska vlastne vidíte výsledok tej spolupráce. Pred 2 dňami docestovala výprava z britskej školy, 12 študentov a 2 vyučujúci. A dnes spoločne organizujeme tento festival. Cieľom tejto spolupráce je organizovať športové aktivity pre deti z okolia, to znamená nie robiť aktivity len pre našich študentov, ale je to vyslovene zamerané na takú lokálnu spoluprácu so základnými školami. Nie je to taktiež orientované na to, aby sme robili výkonnostné športy, ale je to orientované na to, aby sme pritiahli deti k športovým aktivitám a aby vlastne viacej času venovali športu a pohybu. Lebo vieme, že v súčasnosti je veľký problém s tým, že deti nám viacej času venujú pri počítači a sedia pri televízore. Dneska sa tešíme, že tu máme okolo 120 detí z obidvoch základných škôl v Hnúšti. Je to základná škola Centrum a základná škola Nábrežie Rimavy. Je to všetko pod vlastne taktovkou našej školy, ako aj našich priateľov z Anglicka. No a tešíme sa, že aj napriek tej jazykovej bariére, ktorá tu je, sme to nakoniec zvládli zorganizovať a ja dúfam, že všetci odtiaľto odídu spokojní a že budú spomínať na to, ako sa stretli vlastne so študentmi z Británie. Núša je veľmi príjemné miesto, cítime sa tu veľmi vítaní, naši študenti si tu našli nových priateľov. Hello, I'm Luisa. Takže moje meno je Luisa a chcem povedať len toľko, že sa tu cítim veľmi dobre, našla som si množstvo nových priateľov a je tu veľká zábava. Slovensko je iné ako Anglicko, ale cítim sa tu veľmi dobre, je tu veľká zábava a mám sa tu fajn. Yeah, some of it. Amy. Moje meno je Amy, som prvýkrát na Slovensku, veľmi sa teším z toho, že môžeme byť tu, páčia sa mi ľudia, páči sa mi Hnúšťa a veľmi sa teším na to, že pôjdeme lyžovať. The Dreams and Teams were started 2 years ago. Začali sme medziškolskú spoluprácu medzi školou v Británii a školou tu v Hnúšti a vlastne minulý rok naši kolegovia z Hnúšte prišli do Manchesteru, kde sa urobilo množstvo plánovania v spolupráci s Britskou radou a sme rádi, že dneska tu môžeme byť. Je to prvýkrát, čo naši študenti prišli na Slovensko, prežili fantastický čas v Bratislave a skutočne sú viac ako dojatí z ľudí a vlastne z prostredia, v ktorom sa momentálne nachádzajú a fungujú. Hnúšťa sa im veľmi páči, spoznali nových priateľov. Tešíme sa všetci, že študenti z gymnázia Mateja Hrebendu aj spolu so svojimi učiteľmi nás prídu navštíviť v júni. Ako sa ti spolupracuje s anglickými študentmi? A sú pracovití, ako vidíme. Všetci sa zapájajú aj s deťmi, hrajú sa. Tak je to výborné podľa mňa. V pohode, no niekedy im nerozumiem, ale už teraz je to v pohode. Prvý deň to bolo horšie. Mám niekedy problémy sa s nimi dohovoriť, ale ináč je to OK. Dobre, veľmi. Normálne si rozumieme a ide to v pohode, fakt. Dosť ťažko im rozumieť, pretože majú taký zvláštny akcent a rýchlo rozprávajú, pretože sú to vlastne tínedžeri a majú vlastný slang. Sú milí, aj zovorčiví. Je to veľmi dobré pre anglické skúsenosti a aby sme sa naučili lepšie rozprávať. Sú komunikatívni, síce im niekedy ťažko rozumieť, ale vymýšľajú zaujímavé aktivity a môžeme sa od nich veľa naučiť. Veľmi dobré, lebo oni už tiež robili niečo takéto, tak už vedeli, čo majú robiť. Čo sa ti tu dnes najviac páčilo? Kopanie
Triafanie do brány. Triafanie do brány. Kde sú tie Angličanky? Kopanie do brány. Všetko zatiaľ. Ako sme to prekotuľovali sa. Ako sme lánom sa ťahali. Keď sme robili kotrmelce. Robili sme kotrmelce a ešte by sme mali tamto kopať do bránky. Ja neviem, všetko bolo dobre. A ja, všetko bolo dobre tiež. Tam to, čo sme robili, toho žraloka. To sme prihádzovali tie lopty s tou plachtou. Ten žralok, čo je? Asi to triasť loptou. Páči sa mi žralok. Kde je žralok? Všetko. Keď sme hrali žraloka. Keď sme hrali žraloka. Končíme, či? Nie, keď sme hrali žraloka.